Vitajte, milí nadšenci bunkovej biológie. Pohodlne sa usaďte a ideme na to. Tentoraz si povieme o membráne bunkového jadra. Sme organizmy s eukaryotickými bunkami, a teda bunkami s pravým bunkovým jadrom. Tu je zjednodušený nákres bunkového jadra a jeho membrány, ktorá je zvýraznená žltou farbou. A tu vidíme nákres takejto membrány, ktorá prerastá do endoplazmatického retikula. Vidíme, že táto membrána pozostáva z vonkajšej a vnútornej membrány, pričom každá z týchto membrán predstavuje fosfolipidovú dvojvrstvu. Ako si to môžeme ilustrovať aj na nasledujúcom obrázku. Bunkové jadro, membrána alebo tiež obálka bunkového jadra a tiež póry v membráne bunkového jadra slúžiace na prepravu nákladu medzi jadrom a cytoplazmou. A tu si to môžeme opäť krásne porovnať. Áno, bunkové jadro je chránené dvoma fosfolipidovými dvojvrstvami. Je to možno aj z toho dôvodu, že bunkové jadro obsahuje genetickú informáciu a preto musí byť dobre ohraničené a chránené od okolia. V rámci membrány bunkového jadra sú tiež póry. Nakoľko bunkové jadro a cytoplazma sú v neustálom kontakte. Napríklad kópia genetickej informácie v podobe mRNA, messenger RNA, vychádza z bunkového jadra a mierí k ribozómom, kde sa podľa tejto informácie postaví bielkovina. Tieto póry v membráne bunkového jadra majú svoju špecifickú štruktúru a pripomínajú donut, teda šišky, ktoré nám piekli naše mamy, prípadne staré mamy. No už len čokoláda chýba, prípadne jahodová pena. Samozrejme, póry nie sú len takými dierami v membráne. Práve naopak, majú svoju presnú štruktúru, ktorú si môžeme pozrieť tu na zábere z elektrónového mikroskopu, prípadne aj na nasledovnej ilustrácii. Ako vidíme, je to pomerne komplikovaná štruktúra pozostávajúca z niekoľkých proteínov. Áno, dobre vidíte, nuclear basket, táto časť môže pripomínať sieťku basketbalového koša. A tu je opäť zjednodušená skica, na ktorej si nemožno nevšimnúť FG-NAPS. Je to podskupina nukleoporínov a zaujímavosťou je, že tieto FG-NAPS sú intrinsically disordered, čo znamená, že nemajú svoju stabilnú štruktúru, ale skôr sa správajú ako polymérne vlákna, alebo ak chcete, tak vodné rastliny v mori, ktoré sa hýbu v závislosti od prúdenia vody. Vďaka tejto vlastnosti dokážu flexibilne zmeniť svoje usporiadanie, respektíve svoj tvar a prispôsobiť sa transportovanému nákladu.
Tu si to môžeme ilustrovať, kde náklad je pevne spojený s importínom, ktorý prepraví tento náklad cez spomínanú spleť. Ale bližšie o transporte cez póry bunkového jadra si porozprávame niekedy na budúce. Zhrňme si to. Brána do bunkového jadra sa skladá z dvoch fosfolipidových dvojvrstiev, vnútornej a vonkajšej. Takýto obal jadra prerastá ďalej do endoplazmatického retikula. V membráne bunkového jadra sú póry zabezpečujúce transport. A póry môžu pripomínať šišky, akurátže bez džemu. Póry majú svoju špecifickú štruktúru, pozostávajúc z množstva proteínov. A súčasťou týchto pórov sú aj dlhé peptidové reťazce obsahujúce FG repeats, ktoré zabezpečujú selektívnu prepravu nákladu v interakcii s importínmi a exportínmi. Toľko pre dnešok. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Verím, že sa vám páčilo, aj keď to bolo trochu kratšie. Teším sa na vás opäť na budúce a nezabudnite. Bunka vzniká z bunky.